Dnešný plán splnený, motor z tohto kaseracera vyčistené bloky, pripravený k montáži klukovky, odkontrolovaná prevodovka, axiál. Toto je prichytené spojkovým košom, takže to si netreba robiť vrásky. Ide o vymedzenie tejto predlohovej riadelky, ktorá teda, keď to prišlo, mala axiálnu vôľu tak dobre 2 mm. No, máme už aj osadené nové ložiska, tak si to zase pekne zakrieme, nech sa tam nenapráši. No, bez blbého tesnenia medzi kartrami stredový dielček drží naprosto perfekt, tak ako má. Čiže bude tam pekne stisnutý, žiadne prefuky okolo toho stredového dielčeka. No, kľukovienka dostala troška lásky navyše, prebrúsené zotrvačníky, samozrejme nový stredový diel. No, samozrejme nový stredový diel. Tu sa pristavím, k tomu som sa chcel vlastne dopracovať. Starý stredový diel vyzeralo, ako keby ho krave z ryti vytiahli. Hej. Takže toto nie, nazad nie, takéto niečo hnusné, to by nešlo. A dostávam sa konečne k tomu, čo som chcel. Platí pre motory, či s labyrintami, s guferami a podobne, ale jedna z nepríjemných vecí pri labyrinte je, ak ten labyrint nesedí presne na mieste. No a teraz si predstavte, toto máme ľavú stranu, hej, a mám ju tú kľukovku opačne, čiže tu je primárna strana a dobre, to je v zásade to jedno. Teraz piestik ide hore a chce nasávať pod piest zmes. Čo sa stane? Je tam podtlak. Labyrint, ak není, teda tento labyrintový krúžok, ak není napresno vo čele, alebo ak chcete v stredovom diele, tak ho pricucne. No a keď ide piest dole, vznikne tam pretlak a zase ho odtlačí. No v tomto prípade to bolo teda už enormné. Čiže určite je dobre si odskúšať aj toto. Na novších 3,5, 6,3,8, 640 je tam daný okrúžok na obvode, aby sa tomuto zamedzilo. No teraz si predstavte, nasávam, preplachujem, nasávam, preplachujem. Koľko tisíckrát, teda koľko tisíckrát za minútu? Viete si predstaviť ten rachot z toho motora, aký musí ísť. Hej. Nasávam, je podtlak v kľukovej skrini, preplachujeme pretlak v kľukovej skrini. Bavíme sa o priestore pod piestom, samozrejme. No. A rovnaký šramot dokáže spraviť aj na jednoválcových strojoch tiež labyrint, ak nedrží úplne perfektne, není proste nalisovaný v kartroch a že dokáže sa povoliť, že povedzme ložiska nie sú dotlačené z jednej z druhej strany na labyrint a má možnosť sa axiálne posúvať. Už aj to sme tu mali. A potom sa to prisudzuje, že je spätne spravená kľuka a tak ďalej. Hej. No, takže bacha na takéto niečo. Okay. Môžeme ísť konečne domov. Pekný deň za nami.